Čau lidi, vítam vás u mojeho druhýho videa. Takže zase hrám Counter Strike Avatar Battle 1. Takže ideme zabíjať avatarov, ne? Dobre, takže ako první si vybereme avatara, ja si dávam štvorku, príroda mu dáva rýchlosť. Dobrý. A teď len infikovať lidi. Pozrite. A nezabijem ho. Dobre, musím ísť takto, počkať. Pozrite, zabijem ho cez stenu. To je lol. Dobrý. Teď jdeme tuto, tuto je veľa lidí. Jajaj. Toto nebude dobrý. Jsem posral. Dobre, takže mám jedno HP. Je po mne, to je isté. Dobre. Takže som vojak, dáme akáčko. Dobrý. Teď nájť nejakého avatara. Kde bola? Oh my god. Tu je taká neviditeľná šachta, ak ste si mohli všimnúť. Pozrite. Hej. Dobrý. Tuhle byl jeden a ďalší. Ale mám lagy. Dáme ho. Dáme ho. Jo, dal som ho. Ak sa mi dobre zdalo, som si všimol, že tady je jeden. Pozriem sa. Ale není. Vlastne odešlo. Sorry. Kde sú? Tam sú na streše. Takže prejdeme na okolo, takhle. Ale strieľajú psi. A dám ho. Log on! Ne, nedám. Dobrý. Zase zakempiť. Takže jdem tady. Nemám body na laser mínu. Ty pies! Hezlovský. A je po mne. Už. Kurník. Ale. Dobre. Dám ešte niekoho. Tohto dráčika by som mohol dať. Ale... Tým kokos. Dobre, dneska sa mi nejako nedarí. Nevadí, skúsim ešte jedno kolo. Lak, dobrý. Málo lidí, 9 ľudí tu je. No, nečudujem sa, už je neskoro, ale...
čo? Á, to si... Dáme takto laser mínu. Dobrý. A počkáme si na avatara. Takže ako vidíte na ľavo, Kings je super vojak. Si kúpil? Pán? Á, tu sú drá... Oné, avatarovia. Avatári. Asi aj ide niekto na návštevu. Pozrieme sa. Juj. Do prdele, zase som to posral. Omg. Zase ne. Pepsiska. Zase ty kokos. Toto nie je možné. No nič. Takže to by malo byť na dnes všetko. Takže lidi, majte sa. Čaute.